Je to ďalší diel série Turecky s Jetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Týmto videom, touto lekciou by som sa mal dostať na prvé miesto pred krvavú Mary, pretože rozdiel je iba jeden bod. Zabrániť mi môže v tom iba to, že by bola súčasne so mňou pri počítači. Pijem kávu. Zabudol som na K, samozrejme, ja pijem kávu. Biz yumurta yip ve portakal yeriz. Jeme vajce. Ešte akuzatív a pomaranč. Tiež akuzatív a koncovka iz, keď hovoríme my. No a dám aj veľké B. Siz makarna yersiniz. Vy jete cestoviny. Evet, çorbayı. Áno, polievku. Ješ jablko. Jersin. Áno, polievku. To už bolo. A zdá sa mi, že aj rovnakým smerom. Z angličtiny do turečtiny. Jedia koláč a pijú pivo. Oni koláč, koncovka a pivo, koncovka. Všetky tieto príklady v tejto lekcie zatiaľ končia na samohlásku, tak musíme pridávať tú spojovaciu hlásku ja. Piju ičer. Zabudol som, že jedia. Oni jedia koláč a piju pivo. Jem ovocie a vajce. A opäť tá spojovacia hláska je a koncovka, vajce, končí na samohlásku, takže jasné, čo bude nasledovať, spojovacia hláska je a jem, jerím, perfektne.